Volám sa Jan Mokrý a výhradne som si pre vás pripravil na predaj kompletne zrekonštruovaný a zariadený dvojizbový byt v meste Nováky. Byt sa nachádza na druhom poschodí z troch s orientáciou na východ a západ a má výmeru 59,6 m². Byt prešiel kompletnou rekonštrukciou, dokončenou v roku 2018. Na byte sú okrem iného nové elektrické rozvody, znížené stropy s bodovým osvetlením, nové interiérové dvere s obložkami, nové omietky, murované bytové jadro, nové podlahy a obklady. Byt je kúpou ihneď voľný. Bytový dom je zateplený, má novú strechu a zateplené pivnice. Nedaleko bytu je Národné centrum vodného póla aj veľké parkovisko. Tichá lokalita zaručuje kľudné a pohodové bývanie. V prípade záujmu o obhliadku ma kontaktujte na čísle 0949 452 306. Prajem vám pekný deň.